prácu, ktorej ale nechce ostať sama. Je tam Becíková, jej na prach z peknej vzdialenosti. Trošku zaváhala. Vyzerá to zaujímavo pre Stredoslovenky. Pekné ukončenie tejto akcie. A následne ponúkať centrovanú výzvu. Becíková veľmi pekne na... Výborne, kopnutý roh. Presne do stredu pokutového územia. Tam ešte si naskakovalo niekoľko dievčat a famózny zákrok Korčekovej na branku. Dobrá práca smerom na kapitánku Miklánkovú. Tá však veľmi dlho premýšľala tu. A takisto sú nositeľmi nebezpečných situácií, podobne ako aj teraz. Uvidíme, že či vyjde táto strela z voleja. Pekne to sadila obrankyne bratislavského výberu. Lopta do predbrankového priestoru, ktorá prepadáva Silvii Korčekovej. 27. minúta, Stredoslovenský zväz ide do dvoj... Oplatilo sa Bízikovej zabojovať. Priestor na center, do 16-ky, krásna akcia. Len k tomu chýbala golová bodka. Výborne pre Adamčíkovú, tá má potrebnú rýchlosť. Strela po zemi, ale z opačnej žrde. Škoda, že tam nebola. Aj hlavičkou, aj nohami zapracovala v stredovej línii. A krásna lopta pre Adamčíkovú, tá môže definitívne pochovať súperky. Ale... Ďalšia príležitosť, toto nebude offside, strela na ďalnejšiu žrť, ani toto sa nekončí. Mikulová nevedela si načasovať náprach na predchádzajúcu loptu. Vičkové zakončenie, teraz solidná akcia na jeden dotyk. Poliakova vo vnútri 16-ky robí si priestor na strelu, posiela do bránky loptu a predsa len sa stáva na prelome. Nedokázala byť trošku kreatívnejšia v tom obrovskom voľnom priestore. Možno teraz jeden strelecký pokus, ale nešťastná kapitánka Miklanko. Becíková. Pekne do voľného priestoru na Poliakovu, tak predsa, aby nedala ešte aj štvrtý gól. To už by bolo naozaj príliš. Šanca. Adamčíková